Čaute, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. Tentokrát ale nebudeme hovoriť o ničom inom ako o tom dni, kedy pozeráte toto video, pravdepodobne stihnete ešte dnes. Takže každému z vás, či už sa poznáme alebo nepoznáme, týmto želám krásny štedrovečerný deň, ale aj večeru. A kdekoľvek ste, aby ste ho mali naozaj taký, aký si želáte. A napriek tomu, že asi nie každý môže byť v rodinnom kruhu z akýchkoľvek dôvodov, či už kvôli práci, či už kvôli tomu, že je sám a možno rodinu nemá, alebo má možno v živote práve situáciu, ktorá mu neumožňuje prežívať najkrajšie obdobie života. Sám poznám ľudí, ktorým len v týchto dňoch pred pár dňami odišiel niekto blízky, takže samozrejme tu až tak veľa dôvodov na oslavu nebude, ale nech už máte situáciu akúkoľvek. Práve tento vianočný čas je možno príhodný na to, aby sme zosumarizovali a vyhodnotili, ako sme prežili nielen posledný rok, ale celý ten život doteraz, aby sme sa zamysleli nad tým, ako ho budeme žiť ďalej od zajtrajšku, od nového roku. Už nech si to kdokoľvek, akokoľvek nastaví. No a týmto chcem samozrejme poďakovať nielen ľuďom, ktorých poznám súkromne, ale aj tých, s ktorými sme sa spoznali počas tohto úžasného roka. Takisto krásne Vianoce chcem popriať všetkým, s ktorými spolupracujem vo svojich projektoch a podobne. Takže každému hlavne pokoj na duši, pokoj na srdci a verím, že aj medzi sviatkové obdobie budete mať čo najkrajšie, čo najpríjemnejšie. A pokiaľ tomu tak nie je, nie je koniec dňom a nezabúdajte, že vždy po každej búrke vychádza slnko a takisto možno aj po tej vašej, čo skoro už to slnko vyjde. Takže užívajte a ešte raz krásne a veselé.